Ahojte, dneska sa vám pohováram z Maya Beach, čo je pláž, ktorá bola na zozname mojich cieľových destinácií, o ktorých som ju prvýkrát videla. Viac ako rok som ju mala v práci na nástavbe snov, takže momentálne som si vlastne splnila ďalšiu zo svojich sníčkov a som tu naživo. Cesta sa nebola ani náhodou teda jednoduchá, čo som si myslela, že bude easy peasy, tak nakoniec tak všetko išlo proti mne, ale nie úplne všetko, len bolo to náročnejšie, nemala som sa tam dostať iba tak zadarmo, že Janka si zmyslela zrazu je tu nám. Chcela som sa vám odtiaľto prihovoriť kvôli tomu, že je to moje obľúbené miesto a vôbec som nevedela, že o čom vám mám rozprávať, aká by mala byť pointa tohto príbehu. Takže asi kvôli tomu mi to bolo značne skomplikované, aby vlastne som vedela, aby sa ten príbeh vytvoril tak nejak sám od seba. Je tu na úplne krásne, takže asi sa niečo čudujete, že som to mala na nástenke a že keď už v práci začínala pomalinky zašibávať, som sa pozerala na toto úžasné miesto, predstavila som si, že tu sedím, že tu som a tak som si nejak povedala, že tú prácu nejak zvládnem. No a teraz tu naozaj reálne som, takže sny sú na to, aby sa plnili. Poďte si aj vy za tými svojimi. Čo som vám len chcela povedať je, že občas sa vám môže stať to, čo sa stalo práve mne, keď som už bola temertu, keď som bola vlastne úplne na dosah tohto svojho kamienky, na dosah tohto svojho sna, tak ako by boli pod nohami hádzané polená. Najskôr som to chcela vzdať samozrejme, v očiach slzí, malý vnútorný čert mal 100 chutí šľahnúť na podlahu a začať tam mlátiť pestičkami, čo by určite stálo za to, že by som si aj privyrobila nejaké peniažky za show. A prvá myšlienka bola, no dobré, tak na to kašlem, tak prídem do Thajska inokedy a možno uvidím tú pláž potom, že všetky pláže sú nádherné, nemusím práve prísť na Maya Beach, kde sa natáčala pláž s Leonardom DiCapriom, ak ste to videli, tak vám je to môžem povedať. Takže prvá myšlienka bola taká, že fajn, dobre, nájdem si niekde miestečko, zložím sa na piesok, budem sa opalovať, svoje priškrtnuté ťaličko priškrtnem ešte viacej, ale nakoniec som si povedala, že určite nie, že som sem prišla kvôli tomu, bol to vlastne highlight celého Thajska, aby som bola na tejto pláži, aby som tu strávila nejaký čas a mohla tak nasávať atmosféru. Tak sa kochať tú krásu okolo seba, tak ako vy teraz, vďaka mne. Takže som si povedala, nič nevadí, poďme zháňať. Takže som hľadala loďky, ktoré mi boli schopné poskytnúť za ten krátky čas, ktorý som na toto miesto mala to, čo som potrebovala. Takže nakoniec som išla privátnou loďou, ktorú som si samozrejme kvalitne priplatila, lešali 14. februára, máme Valentína, koho ľúbiť viac ako seba, takže som si zaplatila takýto krásny darček a prišla som na toto úžasné miesto, čiže nevzávajte sa, keď si pôjdete vy za svojimi snami, pretože možno práve keď už budete tesne na dosah ich, tak buď vám niekto, alebo proste len tak samotné vám začnú padať klacky pod nohy. Nevzdávajte sa, ak je to naozaj to, čo chcete, ak je ten sen naozaj tým, po čom túžite, po čom snívate, tak si proste choďte za ním. Nedajte sa. Nevzdajte to. Tento raj za to stojí, aj ten váš určite bude. Ak je to teda naozaj to, čo chcete. A hlavne si nezapnite užívať celú cestu tam. Tak vlastne sme keď tomu rád. Normálne sa mi nechce prestať toto vidieť natáčať. To je tu tak krásne. Tým, že z toho budete niečo mať. Zabudla som si doma ešte samozrejme ovládanie na tento selfie stick, s ktorým to natáčam, ale nevadí.